To chce tarantula. Máš čo povedať? Nemám čo povedať. Jedná sa o študentský projekt, ktorý študenti pred nejakými asi 15 rokmi... Ne, ešte sa nedostali ani na mesiac, takže pohode. Čo budúci inžinieri rozmýšľali pri tom? No, úplne brutál. Regulátor máme 80 amperový. Pripomína mi to 1.8 Grom. Pravdepodobne z neho vychádzali konštrukčne. Tak, a takto spáliť nič nebude. Paráda. Tak toto To je pôjde. regulátor na dva motory. Hej. Motor 1, motor 2, motor 1, motor 2. Máš takú chytiču. Toto je normálna výroba. Normálne ručne strojovo robené, navrhnuté. Lesa, nie? No, že chlapci to trochu neodhádli, že kde má tá guma falc. A zadný? Dobre. Neverím. Už je. Neverím. Uj! Ahojte všetci a vítajte opäť u mňa v garáži. Ja som rád, že nás znova sledujete. Dnes bude mať prekvapko. Dnes prišiel Miro, že potrebuje oživiť nejaké auto, takže ja som veľmi zvedavý, čo to bude, ideme mu s tým pomôcť. No a Miro nám ide pre ňo, takže poďme na to. Tu som. No. Ježiši. Čo to je, ty kokso? Mne to pripomína to Merkur. No to Peťo robil, Merkura. Ty kokso. To čo je? Skús ho vyhnúť. 5 kg má. Ty kokso, to čo je za hybrida, kamarát? Dobrý večer. To je všetko čo, vy sú strúžené? Aha. To robili nejakí študenti. Ale prevodovka alebo teda diferák je v prdeli asi. Ty vole. No, Počuj motor. neviem, či to je motor. Aha, to je napevno. Zavretý diferák. No dobré, a čo s tým je? Počkej, to je také ťažké. Tak takýto hybrid sme nemali ešte, že? Vyzerá to jak ale tarantula. To chce tarantula. Máš čo povedať? Nemám čo povedať. Miro, to kde si splašil? Povedz nám niečo o Povedz nám tom. niečo k tomu, lebo toto... To som splašil od jedného chlapika, ktorý sa venuje rally trackom. 1:10, tuším. A niekto si myslel, že keď to má v názve Monster Truck, tak to bude akože pre neho dobré. Toto čo je prevodovka vyrobená? Aha. Počuj, ale to není sranda, keď toto robil nejaký... To je normálne... Jedná sa o študentský projekt, ktorý študenti pred nejakými asi 15 rokmi robili autonómne roboty, preto má také obrovské brucho, lebo tu boli v niekoľkých vrstvách nad sebou elektronické riadiacie obvody, kamera a také proste, toto sa pohybovalo samé. Ale pre ktorého ja sa to urobili takéto ohrutné a toto, ja neviem, si chceli kolonizovať Mars alebo neviem fakt. Ne, ešte sa nedostali ani na mesiac, takže pohode. No ale z toho mu treba strašne veľa času venovať. Tuto má len obyčajné pružiny, tam nemá nič, to sú len pružiny. Viem, rozobral som ich, počujete ma, to sú pružiny, ktoré majú túto hrubšie vynutie a túto sa zúžuje. No aj tie vyzerajú ako ručne robené. Čo budúci inžinieri rozmýšľali pri tom? No, úplne brutál. No dobre, ideme to zachraňovať. Skúsme to. Čo teraz chrániť? Treba to proste pripajkovať na nové SCčko. No počkaj, ale to zase inač. Toto je napojené. Áno. A tam je ďalší vývod, ktorý bol pravdepodobne na SCčko, ktoré bolo robené na jeden motor pôvodne, lebo nedali tam SCčko na dva motory. No lenže tam potrebujeme ale najlepšie na 2
motory, to je v podstate taký lodný. Aký máš regulátor? Však Hobbywing 880 pre dve motory. Dobre, no, čak to Na je výber lodný. boli iba 3. Za tam je 80 nedám, tu má Tamiya osadenú, hej. A originál ku týmto motorom, tá R4 VD, či jak sa to volá tá značka, To je jedno. tak to neviem. Tam je to jedno, aký je výrobca, to je... Tam ide o to, že ten regulátor púšťa nejaké napätie, nejaký prúd. Aby ho pekne rozdelil do obidvoch. Lenže, neviem, jak je robený ten regulátor, neviem, či nebudeme musieť z každého motora samostatne napájať do regulátora. Presne tak. Toto je nejaké núdzové riešenie, ktoré pravdepodobne použili, pretože tento regulátor To iba, aby nemali, nejako chodilo. ale ja ho mám. Dobre, tak však to urobíme. Jak to dopadne, necháme sa prekvapiť. Vidíme sa na chvíľu. Tak, Na čo stolička? no nebudem to robiť po stačke. Bude na dlho myslíš? Ja si myslím, že do 4. máme čo robiť. Koľko máme hodín? Pol 10. Však sme dobre začali dneska. Ešte musím nájsť spajkovačku, ty vole. Toto musí byť, ako to odľahne. Spajkovačka. No dobre, regulátor máme 80 amperový. To je perfektné, Braňo. Počkej. S tým bude viac roboty. No však, ale pozri sa na to, to je nepriestrelné. Nepočúvaj, akože keď to... Toto ani nešlo rozobrať, toto je tiež kov. Toto nikto nemá na svete takéto niečo. Počkaj, a odkiaľ je to? Z Čech. Taká vysoká škola. No dobre. Neviem, aká to je, našiel som tu iba jeden jediný článok v novinách, že to robili študenti a je tam fotka presne tohto vozidla, ktoré sa dá roznať podľa tohto čudného farebného nástreku, alebo jak to nazvať. Ten je úplne špecifický pre toto vozidlo, takže sa dá roznať medzi ostatnými študentskými prácami, ktoré ale už väčšinou robili teda normálne, že prispôsobili podvozky z normálnych aut, ale toto si proste niekto trochu uletel a Robil si to posiel. No tak mali zadanie jednoznačne, akože. Evidentne to jazdilo. niekto mal zadanie a prístup k dobrej fréze. Neviem, ja som skôr rozmýšľal, že by sme dali dole tie kolesa, lebo... Dobre. Budú zavázať? Nemáš asi kľúč na toto, že? Sú Aha, prišrobované rukou. Kodlo bolo. Ale serva dali riadne, nie? neviem, to sú jaké, ja som si to nepozeral. Nejaká čínska nezbedy za 20 €. 40 kg Ale digitálne. sústružili pekne, akože zase musím povedať. Čo je sústružené, Braňo? Co to je? Všetko. To je frezované. Tak frezované. A kruh bol sústružený, nie? To môžeš... Nemohol byť sústružený, lebo máš tu na plôžku a tým pádom to muselo byť iba frezované. A možno brúsené potom ručne, alebo ako. No, už teraz to vyzerá, že nie je. Pripomína mi to 1.8 Grom. Pravdepodobne z neho vychádzali konštrukčne. Je to možné, lebo mi to príde. Ale vieš čo, keď sa na to kokos pozrieš, tak to vyzerá jak Batman, ty vole. Ale prevodovka má kovové koleska vnútri. No však aj tu boli nejaké koleska. No dobre. Ozaj, ten podvozok je taký pekne zhodný, že si normálne musíme napísať, že ktorý je predný, ktorý zadný. Dobre. Počkaj, prepáč. My sme na teplote? Bohe, čo toto bude za cín? To je ešte olovo, teraz Európska únia zakázala. Debili. Všade sú vstupné studené spoje teraz ponovom. No lebo zás niekto robil to, čo nemal robiť. A nech sa už nemontujú do veci, do ktorým nerozumejú. Ocevačka. Odsavačka je najlepšia vec, lebo Musíš fúkať do toho. nemusíš do toho fúkať. Bože, to je kokos. Normálne to je cítiť alebo vidieť, že to není s olovom ten cín. Nie je to možné. Určite mal rozličnú históriu za tie časy. No, To ma otec naučil. no vidíš. Verte tomu, že skoro každý čierno-biely televízor, čo ste mali kedysi v domácnosti, tak sa dotkli môjho otca. No s Bohom, tak toto musíme urezať. A potom sa narodil RC Čambi. Až potom. Tak toto To je pôjde. regulátor na dva motory. Hej,
Motor 1, motor 2, motor 1, motor 2. Plus, minus. Quick run. No dobre, a Musíš s tými takhle. káblami vymyslíme, Miško? Neviem, rozmýšľam, že tam dáme obyčajný kábel, ale tak to by nemalo vadiť ináč. Ja si nemyslím, že to... Že zoberme káble, aké máme. Tieto budú krátke, sú staré, 15 rokov majú. Daj ich bokom, keď... Ale však robíme resto mod, nie? Lenže Treba zachovať čo najviac tých pôvodných No, súčastí. keď potrebujeme, použijeme. Môžeme sa... Nie, akože dobrá poznámka, prečo nie? Koľko? Na jednu stranu dočiahnu, No nie? dočiahnu, akože dočiahnu. Dobre, tu ich šupneme. OK. Dáme ich na pol. Tu má nejaký teda označenie toto. To je programovacia tabulka, tá je tu presne, to je v slovenčine. OK. No pokiaľ to není nejak rozprogramované. Nie, to je nové, hej? Áno. No tak to je v pohode. Z piatočku a baterky. No ale použijem lipo, takže baterku nemusím, ale z Nemusíš? piatočku by som mal rozhodne. OK. Ale ja si myslím, že ona tam bude naprogramovaná. Však je tam, teraz je forward, reverse, tak brake. potom- tak Ale ja by som potom- chcel forward, reverse. A motory sú otočené každý z opačnej strany, to znamená, že budú mať rovnaký... Však ale jednosmerný sa otáča plus minus a ideš opačne. Áno, však to iba prehodíme. To, že Ja som zvedavý, ty kokso. Podľa mňa to za tento pavúk, on metalový sa rozbeha. to není metalový, ale Batman, či ak si to hliníkový. nazval, budeme to nejak volať. Ja by som ho volal A to nejak- Batman. Pracovný názov by sme mali tomu dať. On už je pomenovaný, to je robot Kravler. Aha, No. tak je to potom už jedno. OK. To je jeho pracovné meno pred 15 rokov, tak som pochopil. OK. Na tých pôvodných fotkách je vidno, že aj prevodovky boli vymieňané, takže pravdepodobne už mal za sebou viacero zásahov, čo sa týka konštrukcie, aj pružiny a tak, ale... No a jak vzniklo to, že si sa k tomu dostal, ešte môžeš povedať príbeh? Čo si išiel len tak niekde a že nechceš robota Kravlera v Čechách, alebo jak? Nie, hľadal som oné, baví ma s mojou Tamiou behať, a hľadal som niečo také, čo by akože bolo také, že vážne monster truckové to bolo. No ale dávali ti to nefunkčné, hej? A ty, Tak, to je to, ten nálezový stav, ja som s tým nič nerobil, ja som OK. tomu len dokúpil súčiastky. A ako dlho to máš doma? No keď to bude jazdiť, tak Asi- to bude unikát. Akože robot Kravler. Asi Na na zdravie. zdravíčko. 2-3 mesiace. Je to pravda, aj duša svedčí. OK. No, takže sme sa rozhodli, alebo Michal sa rozhodol, že použijeme staré káble pôvodné. Dobre, ja vás všetkých idem trošku aj učiť, hej? Učme sa. Ja nie som elektrikár, ale vždy, keď idete pájkovať, tak si nahrejte ten drôt, alebo čo, potom ho budete mať takto krásny. Hej. Není to úplne dokonalé, lebo tu je zima, rýchlo to chladne. A kolofóniu jemne, ne žiadne extrémy, nahrejete si kábel a vždycky cín tlačíte pred sebou. Hej. Trošku ešte počkáme a vždy pred sebou. Potom ho krásne viete zaobaliť. Lebo niekto takto beha hore-dole, to není dobré. A tu sú trošku už aj tie káble také staré. A zle to chytá. No sa musí nahrať, lebo je hrubý svin. Potom môžete to potom urobiť aj tak, že tieto konce, ktoré sa vám urobia také bambule, tak ho strihnete. Počkaj. To ma ešte otec učil na smrteľnej posteli, decka, jak sa správne. Dobre. OK. A jak môžete ho ešte potom takto pekne sklepnúť a zahladiť. No a ideme ďalej. Ďalší. Táto. No, Michal videl pomocníka. Dve ruky narastli človeku. No, Skoro som ho popalil, ty vole. prepáč. Nemáš zavádzať s tú Počkaj, kamerou. môžem zapnúť svetlo. Tak a takto spáliť nič nebude. Paráda. Sa v Európskej únii nech sa učí, ak sa cínujú. Sme mali použiť ináč aj
Aj zmršťovačky, radšej tam dáme zmršťovačky. Myslím, že treba. Ale akože zaujímavé to vyzerá, keď sa na to takto pozrie, že to kus niečoho masívneho, hej, môžeme povedať. Keď sa to tu pohne dneska, tak mňa... Kus mladého rozumu by som povedal, že to v tom je. A poďme na to, čiže... Počkaj. Ešte si ho... Čo starý? Ešte je tam hodne staré, ale tak radšej dáme preč. Dobre. Môžeme pracovať? Dávaj. Dobre. OK. Dobre. Druhý motor. Dobre, druhý motor minus, takže motory máme, kadalaš máme pripravenú s motorov. To sa podobá na žeriavané na monstratiku sa teraz. Ja to budeme mať k onemu. Kamionu. Zmršťovačky. OK. Vie povedať nejakých 7 slov, 8. Druhý motor, sťahovačka. OK. Tu vyzerá z fabriky, Michal. A prečo neopravuješ televízore? No, lebo sú studené spoje a už by som to... Si povieš, že si vybral RCčka. Cesta televízorov nevede. Tak. To vyzerá Copperfield, ty kuksa. Aký je stav? No ale dobrý je stav. Motory sú osadené, Motory sú zaletované. naletované káblami a blížime sa Teraz k regulátoru postupne. budeme spájať. Ideme spájať na konektory, aby sa to dalo Na rozoberať. konektory, áno, jasné. Odbalím ti ich. Môžeš, keď už taký dobrý. To som zvedavý, ty kokos, dneska či to roztočí koleso. OK, ideme ďalej. Michal, najprv elektriku, ne? Čo sme zistili? Kamaráde, že to inžinieri pred 15 rokmi zošrobovali a zalepili. To neboli inžinieri, to boli nejakí chlapci. Budúci inžinieri. Tak možno používali lepidlo, boh vie. No však to vyzerá hermeticky uzavreté. Tak do vesmíru musíš mať, vieš. To je pravda. S kým mali podpísanú zmluvu? Z NASA, však teraz išli na mesiac. Na mesiac išli na mesiac. No, dobre. A už vieš. A už vieš, že to neurobíme. Ty si urval podľa mňa. Poďme sa venovať elektriku. Dobre, teraz je regulátor. Sem si samčekovia. Samičky na regulátore. Samičky na regulátore, jo. To sú samčeky. Samičky sú na regulátore a už budeme mať spojené hotové. Blížime sa postupne. Ideme ďalej. Je tam tvrdý cín. No, vieš čo, niekedy býva taký kokos, že nejde. Tieto konektory, keď prehrieš, vieš, čo sa s nimi deje? On sa roztopia. No, to je nešťastný konektor, ale akože mohol mať, jeho éra skončila. No, bacha, ja si myslím, že neskončila, lebo kade, kde sa s tým stretávame, ty vole, a to je... Ale veľa ľudí ich používa ešte. Ne, však ale aj firmy to používajú. no, Počkaj, vieš čo, ja to urobím asi takto. Ja som zvedavý. No tak... Do... No. A toto je presne ten dôvod, prečo sa ich chcem zbaviť. Ja napríklad tieto tečka a Traxasy neznášam, to je... To len nejaký lolo vymyslel. No to áno. Ale zase napríklad, čo sa týka z hľadiska používania, neznášam tamiacké konektory. Tie sú tiež na prvé. V živote o tom neodídu. Ale... No, počkej, ideme uchytávať T-DIN konektor samčeka na regulátor. Keďže máme batériu 2S s T-DIN samček. Ale ja si myslím, že tá dvojsková to utiahne. Ja, uvidíme, bo v jakej kondícii tá batéria. Za každým kráľom hľadaj ženu. No by som povedal, že peniaze. Drž.
Chyto, ne tak. Ne, najprv to potrebujem na chytom. Dávaj. Ty chceš, aby som ťa popálil, že? Klub mladých masochistov. No, keď už som v tom RC svete bol, mohol som kúpiť rovno tie 60-ky. No čo, chaloši, ideme vyskúšať? No, skladáme. Čiže ktorý si označíme motor 1? Záleží To je na Na predo. ktorom je P, je motor 1. Tak si dáme tak, čiže... motor 1, motor 2. A ste si vedomi toho, že keď tam je kusnutá tá prevodovka a zapnete to, tak zhorí ten motor alebo regulátor, keď sa to roztočí. Toto je jemný ovládač, takže môžeme dávať pomaličky potichučky Dobre. plyn. Máš môžeme zapnúť? Ešte v živote nebol spárovaný, takže môžeme zapnúť. No, nie je napárovaný, bol v krabičke. Jaj. Jaj. OK, tak treba napárovať vysielačku s príjimačom. Ale oni sú spojené, myslím. Nie sú spojené, keď to... No, tak Nie, tento je nový, úplne nový. sme späť. Jedno servo do kanálu. 5 a druhé do dvojky. Dvojka je klasická a peťka mám toto otočné, takže bude samozastavná Že si budeš zatáčateľná. pomáhať. Aha, OK. Že si dotočíš podľa potreby, hej, manuálne. No zadná by mala ostať stáť, akože. Dobre, teraz to skúsme napárovať. Crawler jaký? Robot Kravler. Napíš robot. Robotka. Karel, jak zo starých čias. Tam nemáš Karel, áno. čínštinu? Nemáš. Vždycky máme čínštinu. Skús točiť, nejde? Nie, je spárovaný. Bindovací button. No. Sme to objednávali. No a poďme si... Už je. Neverím. Uj! Toč, doprava doľava iba. No však to bolo to. Ja on to Doľava, má na doprava. volanti. No dobre, nevadí, že treba prehodiť, Počkaj. oné. To je najmenej chalani toto, ale to vyzerá nádejne. Dobre, čiže čo? Prehodíš medzi sebou Predný... Prvý a druhý, no. prvý a druhý, áno, presne, lebo prvý je vždycky servo. A dvojka je vždycky, throttle je vždycky oný. A dvojka kanál. Hlavne ja nikdy nesmiem robiť svetla, lebo ja odpalím každé jedno svetlo. Lebo my vysokoškoláci... No poďme. Môžem? No dobre. No, počkaj, aby som to... No, skús. A zadný? Dobre. Neverím. To je manuálne otačanie a to je volantom. Dobre, a teraz... Ktorá bola chytená, zadná? Aha, to je táto. Dobre. Však daj ho na budku. Ne, poď. Pomaličky, jemnučko, púšťaj. No. Pridaj. Zadná zadráva. A zadná? Ti hovorím, ten motor teraz vyhorí. Pusti pomši. Nie. Dobre, no, už sa prehodil. Pusti ho, neboj sa. Dobre. Tam sú one. Daj mi normálne vedečko. Si ideš tam nastrikať? No, A kde odkap? Kde v tejto garáži máš vedečko, mi chceš povedať? mám niekde. No, že by to točilo. Ešte si pozrieme smer otačania, či je správne. Nerob to. Obidva idú dozadu. Podľa mňa tam trpí ten motor jeden na tej prevodovke. Zbytočne. No som zvedavý, ale oni tam na... No. Aby tam Čakaj, stíklo. nekrič mi do ucha. Á, tu máš na nástrek. Veď to sa chcem pozrieť, že... Si predstav. To mysleli na všetko? Pusti. Pridaj, normálne mu pridaj. Tu na dres, tu na píska niečo. Nie, tu je vôľa. Môžeme aj túto vnútri štíkovo. No... Niekde je strašný odpor. Aha. To nebolo zlé. Ešte možno Áno, len musím otočiť, lebo ti to vyteče až. Nemyslel som poďal to sem, dovnútra. Aha, podarí sa aj tak. No môžem vyskúšať, čo to je. Môžete, chalani. Mám skúsiť zatočiť? Ešte počkaj. No,
Ops, pardon. OK, dotačanie zadnou. Počkaj, vytoč mi ho na druhú stranu. Takto, hej. No a pusti ho do studu. Pusti ho, nehaj ho. Nie, to je tu niekde. Niekde to tam. Ale to normálne, či sa prenáša vibrácie. Aha, môže to byť aj prevodovka. Nie, podľa mňa to je prevodovka pre mňa. To nevidí. Ale tu na to... Pozri, ty toto, ja ti to pustím. Tu vôbec necítiš, daj mu plyn. A teraz ti toto. A môže to prevádzať prevodovky. Neviem, no, ale vyzerá, že mechanicky to krúti, že... Však to 10 rokov stálo možno niekde, alebo 5. Kovej, kedy sa to naposledy krútilo. Dôležité je, že je to funkčné. Vieš, keď toto dáme von, či sa nedostaneme do hriadela, no. Môžeme skúsiť. Ale najhoršie je to, že kámo, ono je to zo znútra. No. Znútra je to celé, toto musíme dať dole, aby sme my dokázali vôbec dať tieto ramena, alebo teda tie púzdra poloosy dole. Ináč to bude pekné vidieť vnútri, čo tí chlapci urobili, tí šťach, to tam nehali toto. Ja tam predpokladám, že niečo také, ako mala Tamia, že... 2 zúbky proti sebe. Či? Bude tam niečo komplikované? Môžeme očakávať od toho niečo? Neviem, či... Kto to má vedieť? No však prekvapenie. Sú spojené tie kolesa? Je to tuhé, hej? Je to uzavreté, spolu No, sa tak to potom tam točilo. nebude tamiacký systém, ten bol voľný. Diferák tam nebude. Kde je jeden šrob? Ale prevodový tam bude, prevodovka tam bude urobená. No, poďme ďalej. Jeden šrob. Ešte tu jeden šrob. Aha. Pozrite sa ináč na kavan, jak šrobuje. Kamarádi, akože... Hej. Tak. Kavan, dávaj. Nie, čo to je? To mali dať do reklamy. No. 15 rokov staré šroby. Nemôžeš to dať dole, lebo keď to dáš dole, tak aj s tým motorom to budeš vyťahovať. Jak to urobili? Ten motor to drží, máš pravdu, tie 2 šroby. Nedrží to, prečo by to malo držať? Lebo Áno. on je z tej strany a priťahnutý z tejto, akože... České Kde sú tie? ručičky. Kontra. Som zvedavý. Máme to odzbrojené od šrobu. Aha. Aha, motor ide, Motor fasa, ide. ale to je asi tak všetko. A zhoď ešte spolu jednu, aby sme to vedeli celé odzbrojiť. Servítky. Dáme na vod teraz. A nejaký... Ja aj tu sú, prepáč, čo som si nevšimol. To je plast či metal? Kov. Podľa mňa je to nejaký... Jaké to je tvrdé, že? To je kov. To je frezované. Není to ešte... Vidíš, tu to vidíš. To je freza. Má ako... Kde si na 8 frezov to bolo robené? Keďže ja som strojár, tak... Tak to je plastový zvuk, páni, či? To je nejaká... A. To je kovový zvuk. Dámy a páni, myslíš? Ešte to niečo nedržia to tie... Ty to neoddelíš od seba, lebo musíš vyťahnuť tie, uvoľniť z tejto strany. Nie. Tu je zavlačka, pozri, to nevyťahneš. Kde je zavlačka? Tu je zavlačka, riadení. Aha, vidím. Daj mi šrobovák, prosím ťa. Pomohlo? Neviem. Ešte tam niečo drží. No, Kde mám ešte stále sa šrobovák? dostali dovnútra. Prevodu zadnej nápravy, ktorá nám učí. Ideme ďalej. Chceme ju namazať, lebo neviem, či tam není veľké ktorý a celé prevody. No, podarí sa otvoriť. No, Wow. tak a teraz.
Kus roboty poctivý. Toto je... Lahučko? OK. Toto je fakt, že dobrá strojárska robota ináč. To musím ako povedať, že... A teraz je bez zvukov. Kruživým pohybom. No. Je až to ako chytí, čo? Toto je normálna výroba. Normálne ručne, teda ručne strojovo robené, navrhnuté, frezované, všetko. Na obyčajnej fréze, predpokladám, to není CNCčko. OK, a čo tu vydávalo tie nešťastné zvuky? Ja netuším. Ložisko, tam není nejaké rozpady? Aha. Nie, toto je teraz vytiahnuté, lebo si vyťahol túto Hej, to, ale- tyčku, takže ono to nedrží na ničom. tam niečo Daj tam je. späť tú tyčku a malo by to byť OK. Áno, okolo tejto sa to krútilo. Krásna robota, dámy a páni. No. Ďalší recept na holenie, máme 48 a ide nám na leto. Lahučko? Asi to bolo možno moc dotiahnuté. Čiže mala by Niekde tam byť to je. väčšia vôľa, by tam mala byť to všetko. Skúsime to ešte po stenách aj namazať. Dáme Vieš, tam toto papierovú vložku. Urobiť väčšiu vôľu. Aha, aj to by sme ináč mohli, ale neviem, či tu mám taký papier. Ako aby sa tie dve časti k sebe Ne, daj tú modrú. Modrú, čo som hovoril. Hej, to je z guliek austrálskych oviec alebo baranov. To, čo ti prišlo vtedy s tými Z Austrálie, no. No to mi objednal zase bývalý môj kamarát, ktorý žije. Baranie gule. Takže teraz to zložiť. Malými šrobíkmi začneme. Čiže tu sme začali. To bolo posledné, čo sme dávali. Počkaj, my sa musíme trafiť tak isto, aby sme to... Že to otočíš. Nemusíš, ale však môže jedno koleso zatáčať. Ale keď to... Ja to sa má pravdu. Však, To sa krúti s tým. počkaj, ale už toto... Už to vytvára ten tlak, čo si hovoril. A však vidno tu príbeh toho kolesa, nie? No, že chlapci to trochu neodhadli, že kde má tá guma falc Išli na a nohu. museli zase prešrobovať. Ale to už je aká vec? Kolesa robené podľa gumy. Aj tu to isté. A to majú ostatné už. Tak sa všetky potom tak spravené. Jasné, A všetko. už tam je tlak. Násačí. A je tam ten zvuk. Nie tam zvuk. Dobre, Skôr ja si myslím, že sem dať tesnenie, normálne vyrezať si tesnenie. a po celom obode dať pol milimetrika. A to je taký, jak hrubý papier. Lenže Áno, to áno, musí áno, byť presne nesavý nejaký. Alebo No. tam dám poligrafickú lepiacu pásku. To je taká hrubá, že? No, hlavne je nestlačiteľná. Používa sa ako podklad pod tlačové platne, to znamená, že má vždycky na všetkých miestach Rovnakú hrubku. A nech ju stlačíš akokoľvek, tak vždycky bude mať rovnakú hrúbku. Tu milujem, keď tu pracujem. Dnešný denný stres je preč. Zrazu mám zase dobrú náladu. Takže na toto slúži moja garáž. Čo robíme? Iba dávame upevňovačky. Battery tray. Baterky. Lože vyrábaš? Lóže, presne. Ináč, neviem, či sa to tak volá, ale mne neviem, sa to je to- strašne páči, že lóže, batérie. Zní to tak italsky. Říkej mi. Som neovládal počítačom. On bol autonómne, no? What? Myslíš Golema? No. No a akurát si mu vymyslel meno. Ježíš, to je dobré!
ale Goliáš alebo Golem? Golem, však keď to položíme na zem, tak bude Golem. Praskej Golem. Autám, tak sa toto stratí. V každom prípade bude mať vlastné logo, som stiahol toho starého robota Karla, prekreslím ho tak, aby to jak bol taký, jak stál normálne, tak telo mu dám akože bokom, bude mať 4 nohy a na tom bude tá hlava, takže robot Kravler. OK. A už ide. No skús. Dobre. No. Ale má to úplne iný zvuk. Ešte by som potom možno sem dal trošku vazelinky, keď to bude. To celé budem musieť rozobrať No, asi a aj teraz- prednú a zadnú. Donies karosériu. Kolesa poďme nahodiť, chala. Však zatiaľ nahodíme kolesa. Ale ja tu nemám Golusa. Mám tu Golosadu. 17. 17 X, no. To není problém. No a čo na záver? Toto auto mala byť autonómna jednotka, ktorá predpokladám, že chodila po nejakých menších nerovnostiach. Nebude to auto na expedič, alebo teda na expedičky áno, ale na nejaký ten ťažší crawling určite nie, ale ako auto, alebo teda šasy a prevodovky sú krásna strojárska výroba. Tým, že som strojár, tak viem to oceniť. A je to veľmi dobré, aj tie nápravy sú super spravené, mne sa to fakt páči. A bude to taká exkluzívna imidžovka, ktorú nemá nikto na svete. Čiže toto bude jedinečný kus a myslím si, že podľa toho, čo sme videli s Kasňou, tak bude aj veľmi krásne. Myslím si, že Miro nám ho príde ukázať. A pozor, to je iný Miro ako ten Miro. To je ďalší Miro. No, uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!